Opäť sme na výstave a nazvali ju Dobro v Hudobnom múzeu Slovenského národného múzea na Žižkovej ulici v Bratislave. A je tu so mnou kurátor Peter Jantoščiak, pekný deň prajem. A pokračujeme v reportáži z výstavy a nazvali ju Dobro, ktorá je vlastne o rezofonickej gitare Dobro, ktorú vymysleli Slováci, ktorí sa presťahovali do Ameriky, bratia Dopierovci. No a teraz sa pozerám na obrázky z toho, ako tá gitara vyzerá v priereze vnútri, ale aj zvonka. Ona je taká bohato zdobená. Už sme si povedali, že celokovová a že má taký veľmi svojský silný zvuk. A tu vidím na obrázkoch aj nejakých amerických hudobníkov už, ako na nej hrajú, a to tak, že ju nemajú zavesenú, ale položenú na kolenách. To bola preto, že kovová gitara je výrazne ťažšia? Nie, to bol spôsob hry. Lebo kovová gitara sa mohla hrať čiže takzvaným havajským alebo španielským spôsobom. Nebol rozdiel medzi tým, prečo by ju vyrábali korpusom, jedine hmatníkom. Hmatník pri tom, keď bola gitara položená na kolenách, bol plochý, kdežto keď hrali takzvaným španielským spôsobom, bol oblý. Španielský je zavesený a havajský je položený. Áno, áno. Takto by sme si to mohli tak základne rozdeliť. Tuto za vami vidím Kríza a spory. Aké boli spory ohľadom tejto gitary? Tak tam bola taká vec, že pán Bešam si v jednom časopise dal reklamu, že on je vynálezca tejto gitary. No a to nahnevalo pána Dopieru a odišiel z tejto firmy. A skutočný vynálezca bol teda Dopiera? Skutočný vynálezca bol Dopiera, mal na to aj patentovú listinu. No a ako sa to potom vyriešilo? Áno, obrovským súdom, ale to predchádzalo celému tomu obrovskému súdu, v ktorom Bešam prehral firmu. Bolo to, že Dopierovci sa osamostatnili. Prichádza aj hospodárska kríza a spravili geniálny ťah. To, čo predtým bolo kovové, nahradili drevenými časťami, myslím to telo. Jedine ten rezofonický systém bol hliníkový a ten nechali. A tak vlastne vzniklo Dobro. A to bolo preto, aby to bolo lacnejšie, keďže bola kríza a ľudia si už nemohli kupovať tie drahé celokovové gitary? Presne tak, tie gitary začali stať podľa čísla modelu. Čiže keď bolo číslo modelu 27, tak to stálo do $27. Takže keď sa porovnávame ceny zo 100-150 dolárov zrazu na 27, ten nástroj bol určite dostupnejší pre bežného človeka, ktorý by si rád zahral na tej gitare. Takže tá gitara Dobro vznikla ako taká inovácia, kde sa museli prispôsobiť tej situácii a tej kríze a tomu, že ľudia nemali peniaze. A teda jej princípom je, to ste mi teraz povedali, že ten kovový stred, ako keby, ja to tu vidím aj na obrázkoch rozkreslené, nafotené, a drevené telo. Áno, drevené telo, presne tak. A vtedy sa opäť vracia do hry Rudy Dopiera, ktorý bol fešák. V danej dobe sa o ňom hovorilo, že kde sa objavil, tam spravil malý rozruch svojím spôsobom spoločenského vystupovania. Bol to jeden príjemný, šarmantný muž, ktorý získal dokonca do reklamy Dobra dámu, ktorá prvá preletela oceán na lietadle a údajne si to Dobro zobrala do lietadla a zahrala na ňom a v danej dobe to bola jedna famózna reklama, si osobne myslím. Takže bol krásne nazvané reklamný mák Dobra. To Dobro tu má aj svoje logo, dokonca s takým tým R-kom, čiže je registrované a to tiež má taký teda svojský štýl. Ale pozerám, že to je nové logo z 80-tych rokov až. Nie, to logo je stále rovnaké, ale registrované ako registrovanú značku dostala teda až v roku 1984, napriek tomu, že vlastne už v 30 rokoch sa používalo. Bolo zaujímavé tú značku si chrániť, pretože skutočne po vojne sa chcelo vyrábať a preto bolo dobré požiadať o registrovanie tej značky, no ale trvalo to 30 rokov. No a oni to teda začali masovo vyrábať po vojne. Tuto už vidím, volá sa to Dobro Corporation a sú tu naozaj viaceré také veľmi zdobené gitary s vyrezávaným drevom v rôznych farbách. Každá z nich má teda taký ten
kovový stred, ktorý je asi za pointou vôbec toho dobra. A dve očká, ktoré boli veľmi charakteristické pre to dobro. Sice v jednej dobe sa vyrábal aj tzv. Kyklop, ako ho nazvali, že jednoočkové. Tuto to vidím a to vyzerá tak, aby si ľudia vedeli predstaviť, že ten kovový oválny stred je ako také veľké ústa a nad tým sú také dve oči. Áno. Svojím spôsobom to bolo estetické, veľmi príjemné aj na pohľad. Treba si uvedomiť, že dobro sa začalo, napriek tomu, že sa začalo vyrábať v tej jednoduchej podobe, áno, malo aj v rámci výroby model 206, ktorý bol pozlátený, ktorý bol vyrábaný z famózneho dreva, ktorý skutočne bol v danej dobe špičkou v rámci rezofonických nástrojov. Teraz sa pozeráme aj na čierne, aj na rôzne ďalšie kombinácie farebné, na reklamy. Sú tu vystavené katalóg, kde pozeráme, že od $12 alebo $12.50 až po $60 tu vidím v ponuke tie lepšie. Určite, no a celý ten problém potom vyvstal v to, že pán Deschamps z firmy National alebo National vlastne začal si nárokovať, respektívne vytvoril svoju verziu, jednokúželovú verziu tohto nástroja. A takisto aj dobro bolo jednokúželovou verziou, ale Deschamps otočil tú rezofonickú časť, že to nebol ako keby taký tanierik, na ktorom boli tie jednotlivé rezonančné časti, ale vytvoril ako keby taký malý kopček, na ktorom umiestnil, jak to on nazval, že koláčik s kobylkou. Takže to bol ten celý problém, súdny spor, že vlastne Deschamps si hovoril, že on je jediným tvorcom a tým pádom len jeho nástroje sa môžu vyrábať a že on vlastní patent. No a na to sa dopiera. Nahneval, dal ho na súd za 2 milióny. Sice ten súd mu uznal menej, ale svojím spôsobom to bolo tak deštrukčné pre pána Deschampa, že musel odstúpiť svoju firmu National dopierovcom. A tak vzniká National Dobro. A ideme do ďalšej časti výstavy. Už máme vitríny s nástrojmi, reálne už nie sú len na obrázku, ale už ich vidím aj naživo. No, ťažko sa mi to opisuje, je to gitara drevená s takým kovovým stredom. Táto je aj s tými očami. Áno, to je to dobro a to je ten nacionál. To je ten rozdiel medzi tými dvomi nástrojmi. A to dobro je krajšie, lebo má tie oči, je také dožltá. A toto v strede medzi tým, to má úplne iný tvar toho dreveného tela. To je čo? No, to je mandolína, ktorá má tiež rezofonický systém, ktorú vyrobil ten Rudy Dopiera. To bol jeho patent. A keď sa pozeráte na tú vitrinu, tak z druhej strany máme svojím spôsobom, ako sa ešte vtedy v danej dobe to riešilo v Európe. Takže pokiaľ Európa sa snažila zosilovať gitaru kovovými strúnami a rebrením vo vnútri a pridávaním nejakých basových strún a zväčšovaním mandolíny, nazvem to. Oni zostali pri svojom tvare, ale hlavne to, že zosilili ten nástroj niekoľkonásobne. Tým kovom v Amerike, tým kovom, myslíte? Tým kovom v Amerike. Áno, tu je to aj vo vitrine vystavené, že čo je vlastne vnútri tej gitary a to je tá, my to asi poviete lepšími, odbornejšími slovami, nejaká tá rezonančná časť. Áno, to je tá rezonančná časť. V tej ľavej strane máme tú Deschampovú verziu a v tej pravej strane máme tú pavúkovú verziu toho dopieru. Vidíte, je to ako keby taký tanierik, ktorý má spodnú časť. Na polievku, lebo je taký hlbší. Áno, má spodnú časť teda troška dvihnutú a na tom hornom oblúku alebo hornom okruhu vidíte posadeného tzv. Pavúka. Oni to aj nazývali spider. A na tom pavúkovi v hornej časti je umiestnená vlastne kobylka. A tento celý mechanizmus my nikdy nevidíme, pretože je prekrytý vždycky tou kovovou takou krásnou časťou, ktorá býva veľmi často aj ozdobovaná. A ako prišli na to, že toto bude najlepšie rezonovať? Omyl pokus sám dopiera. Aj Rudy spomína, že asi 1000 predmetov skúšali a nakoniec, tak ako je tam znázornené, je tam tá platňa, taká hliníková platňa a zistili, že skutočne určitá zmes tých kovov vytvorí to, že to geniálne rezonuje.
Teraz sa pozeráme na obrázky, kde dokonca je nejaký výjav na tej gitare namalovaný, kde pod palmami sa niekto čo to surfuje? Áno, áno, v danej dobe to už skutočne prichádza k tej záležitosti, že tieto nástroje sa stávajú, ja by som to nazval už až umeleckými predmetmi. Boli tam výjavy surfistov, výjavy rezonančných hráčov. Na druhej strane máme tu na černovských hráčov, ktorí hrajú pod palmami, alebo máme tu na dokonca mandolíny, ktoré majú prekrásny, ba priam orientálny výjav, nazval by som to. A samozrejme, že prišlo k tomu, že v jednej spoločnosti boli ako keby dve továrne. Ale tí ľudia v tých továrniach sa moc nemali radi. Oni sa ako keby vo vnútri pretekali, kto bude lepší, pretože síce majiteľmi boli dopierovci, ale predsa len boli tam spory medzi tými zamestnancami. Nazvime si to tak. Napriek tomu, že tá spoločnosť vyrábala nielen pod menom teda nacionál alebo dobro, teda national and dobro, ale vyrábala pre nasledujúce spoločnosti ako Gibson a podobne rôzne teda gitary, rôzne korpusy, ale vyrábali ich ako polotovary. Tu máme ďalší panel, kde sa o tom môžeme dočítať detaily ako dve spoločnosti v jednom. No a teraz sa dostávame k elektrickým nástrojom a to vo mne vlastne lieta otázka celý čas, že či sa dobro ešte používa, alebo sa transformovalo nejakým spôsobom na elektrické gitary. Či to vôbec nejako súvisí? Takže súvisí to veľmi, veľmi to súvisí. Nie prvá elektroakustická gitara je Gibson, ale je dobro. Takže tam je taký maličký historický omyl, ktorý nás učili v školách, ale podstatná vec je, dopierovci zosilovali svojím spôsobom zvuk nástrojov. Nielen gitár, ale aj mandolín a bench. A tá základná myšlienka bola nielen to zosiliť mechanicky, ale v danej dobe prichádza fenomén elektriky. Opäť sa do firmy dostal veľmi zaujímavým spôsobom človek, s ktorým začali spolupracovať. Mal patent, volal sa Stimson a ako zamestnanec dobrospoločnosti bol jeden z tých, ktorému sa podarilo vytvoriť tú vec, ktorá sa dala do dobra a začala ten zvuk zosilovať nielen v rámci toho nástroja, ale ešte aj s pomocou reproduktorov. Dá sa povedať, že oni vymysleli elektrickú gitaru, alebo to už vymyslel niekto iný a oni to len aplikovali? Tak vymyslel to ich zamestnanec, ten Riechenbacher, ktorý odchádza, keď odchádza Bechamp, keď padá tá spoločnosť, odchádza dokonca so synom céry dopierovcov, čiže trošička sa v rodine to rozklalo, že ženy držali jednu stranu a muži držali druhú stranu. Podstatné je, že Riechenbacher, ako sme už spomínali v prvom dieli, vytvára elektroakustickú gitaru. Volala sa Flank Pan, čiže panvička, nazvime to, áno. Ale je to v podstate múzeálny nástroj. Je nepoužiteľný. Oni to zosilili iným spôsobom a vytvorili nástroj, ktorý sa začal predávať. A nech sa páči, keď prídete na výstavu, pozrite si úžasné tvary týchto nástrojov. No, to som teda ešte nevidel, to je taká, ako keby to telo gitary bolo výrazne zmenšené a pražec taký podstatne zhrubnutý. Tak to sú už tie elektroakustické gitary. Základ, ktorý vlastne tvoril opäť dopierovci, aj esteticky, aj vizuálne, skonštruovali z rôznych firiem tie reprobedne a začalo sa to predávať ako kombo. Takže postupne prišlo aj k tomu, že ľudia, ktorí mali dobro, mohli prísť do firmy, priamo im prerobili tú vnútornú časť, ovšem spätný mechanizmus už nebol možný, takže si mohli ako keby vytvoriť elektrický nástroj, že im vymenili v úvodzovkách čreva toho nástroja a stal sa z nich elektrický nástroj. Takže aj z toho starého dobra, ktoré dovtedy používali, sa mohla stať elektroakustická gitara. Stačilo, keď znova u dopierovcov zaplatil za úpravu. Áno, ale určite menšiu čiastku, ako by platil za nový nástroj, nazvem to. A prichádza k tomu, že už sme na pokraji druhej svetovej vojny a skutočne tie nástroje majú geniálny tvar, geniálne zobrazenia. Po presťahovaní sa do Chicaga, ako do meky hudby vtedy v Amerike, čiže zo západu na východ,
prichádza k tomu, že dopierovci sa stávajú svojím spôsobom kráľmi. Gitary sú tu naozaj mnohé vyobrazené, farebné, kovové, tieto menšie, také tie už elektroakustické. To sú Havajky, áno, a veľmi zvláštne, skutočne výrazne úplne iné, ako ich dneska poznáme. No to má tvár také fľaše s dlhým krkom, vôbec to nevyzerá ako gitara na prvý pohľad. A pred vojnou prichádza aj k jednému fenoménu, že skutočne firma Dobro vytvára elektroakustické husle, ktoré sú voľne dostupné. A v danej dobe si treba uvedomiť, že zvuk nástroja sa zrazu začal šíriť po obrovských koncertných sálach, kde sa tancovalo. To bol veľký prelom. Mali sme elektroakustickú gitaru, neskôr bude dokonca dopierovci súčasťou toho, že vymyslia elektroakustický kontrabas, ktorý predajú síce ten patent ďalšej firme, ale podstatné je, že skutočne sa dovršila túžba dopieru, ako Johna dopieru, ako Jana dopieru, vytvoriť elektroakustické husle, respektívne zosiliť zvuk husly. On to zosiloval rezofonicky, má na to patent a dokonca v jeho firme, v ktorej už síce nebol, alebo už odchádza, vytvárajú elektroakustické husle. Čím sú iné? Snímačom. Svojím spôsobom je to nástroj, ale cez tie elektroakustické snímače viete tú charakteristiku zvuku niekoľkonásobne zmeniť. Dokonca preženiem to. Dneska môžete mať v podstate basgitaru, nazvem to, a môže vám hrať flautový part, ako by to hral basgitarista. Pretože dneska v podstate tým snímačom cez mechanické alebo cez akustické vnímanie toho nástroja viete spraviť to, že ten nástroj viete charakterovo úplne zmeniť. Tu sa dostávame do obdobia po vojne a pozerám, že opäť tá gitara tu už má taký neuveriteľný tvar, taký až futuristický z 50. rokov, alebo z akých, toto pozerám asi na 70. roky. To tiež sa vôbec nepodobá na gitaru žiadnym spôsobom. Áno, máme tu na nielen futuristické havajské gitary, ktoré po vojne začali opäť vyrábať dopierovci. Podstatná vec, treba si uvedomiť, počas vojny Amerika zakázala vyrábať veci z hliníka. Dopierovci zakladajú firmu, ktorá prínos robí pre lietadla. Opäť po vojne začínajú vyrábať nástroje a ten problém je vlastne v tom patente. Oni počas vojny prestali vyrábať nástroje a začali vyrábať čo pre lietadla? Súčiastky, pretože mali hliník. Ako firma sa pretransformovala a museli vlastne vyrábať pre zbrojársky trh. Žiadne kovové časti sa nemohli vyrábať. Bol jednoducho zákon, ktorý hovoril, že hliník sa mohol používať len pre vojenské účely. Takže oni sa prispôsobili nielen kríze hospodárskej, ale aj druhej svetovej vojne, aj príchodu elektriny. Oni boli takí inovátori, ustaviční, že celý život vlastne sa prispôsobovali a inovovali. Krajšie by som to nepovedal. Svojím spôsobom nielen inovovali, ale snažili sa byť aj futuristi v rámci toho vzhľadu tých nástrojov. Futuristi vzhľadom na tú budúcnosť tých nástrojov. A ja si osobne myslím, že napriek tomu, že títo výrobcovia dneska v podstate sú osobnosťami Ameriky, pretože Amerika má Dobro ako svoj tradičný hudobný nástroj, dokonca zapísaný v nehmotnom dedičstve UNESCO. Treba si uvedomiť, že my ako Slováci nemôžeme si zapísať tento nástroj napriek tomu, že vytvoril to v podstate človek, ktorý pochádzal zo súčasného miestneho prostredia Slovenska. Ale ja si osobne myslím, že bolo by vhodné, keď prídete do výstavy, ukázať tým ľuďom ľavú stranu a pravú stranu miestnosti. No na ľavej sú také tie staré hudobné nástroje, tie klasické, drevené, a to sú gitary rôznych typov, veľkostí a asi aj rôznych názvov. Opravil by som, nie gitary, ani jedna gitara tu nie je v tejto časti. To sú väčšinou mandolíny, mandoly, mandoločela, čiže nástroje, ktoré v danej dobe sa skutočne na západnom Slovensku používali. Tam tie dve veľké veci, to je čo? To je mandoločelo a mandolobas. To je mandolínový orchester,
ktorý sa v danej dobe používal veľmi často a k zborom bol súčasťou takých zaujímavých orchestrov. Takže je to úplne iný zvuk a z týchto nástrojov, ktoré v danej dobe oni používali a hrali, opravovali, sa cez pôsobenie v Amerike dostávame až k nástrojom, ktoré oni vytvorili. To sú tie na tej pravej strane. To sú tie na tej pravej strane. A skutočne je to úžasné svojím spôsobom, že sa dostávame až k elektroakustickým gitarám, kde v podstate je zosilený zvuk zase úplne iným princípom. Takže bez neho, bez tých dopierovcov, bez Rudyho a bez Johna, čiže bez Rudolfa a Jána dopierovcov, by tento svet asi stratil veľkých podporovateľov a vôbec držiteľov toho strašne fantastického a silného prúdu zosilenia zvuku hudobného nástroja ako takého. Hrá ešte dnes niekto na dobro? Ja teda viem, že bol aj Dobrofest, kde sa hralo na takomto type nástroja. Boli to skôr country skupiny a tento štýl. Hrá na tom niekto zo súčasných umelcov? Určite. My si uvedomujeme, že na Slovensku tých dobristov alebo hráčov na rezofonické nástroje je veľmi málo. A treba si uvedomiť, že dobro sa stalo po vojne ako keby takým fenoménom v country hudbe. Country hudba bez dobro v Amerike už ani nie je. Je to svet, ktorý my vďaka tomu socializmu bohužiaľ nepoznáme a ten zvuk country hudieb, tých amerických, tých pôvodných, je pre nás nie že nedostupný, ale taký zastaralý. A v súčasnosti skutočne, jak ste spomínali, už Dobrofest sa opäť ožíva. V Trnave je už znova, už sa to nevolá Dobrofest, ale malý festival Johna Dopieru. A snaží sa tam pán Bonzo Radvani oživiť znova ten styk s Amerikou a s tými skutočne svetovými špičkami. A ešte vás zavediem k jednej maličkosti. Ale ešte predtým, aby som sa opýtal, alebo doplnil tú predchádzajúcu otázku, že kto z súčasných umelcov ešte hrá na dobro, tak predpokladám, že Lady Gaga to nie je. Máme nejaké takéto meno, ktoré môžeme povedať, ktoré každý pozná, kto používa ten zvuk tejto gitary? Ale áno, prednedávnom zosnuli pán Brosman, ďalej v Amerike, vo Francúzsku sú Oldville a podobne, ale pozrime sa na túto fotku. No, tam vidím Johna Lennona z zrejme Dobrom. No nie je to Dobro, to je tá práve rezofonická gitara Nacional, ale teda áno, je s rezofonickým nástrojom a dnes už Dobro ako také je len značka, pretože Dobro kúpil Gibson, potom tie časti rezofonických, ktoré boli Nacionály, kúpila firma National Rezofonic Guitars a značku Regal, ktorá bola súčasťou tej korporácie Dobro Nacional, kúpila dneska Saga Music. Takže dneska rezofonické nástroje sa vyrábajú pod značkou Dobro, ale v rámci firmy Gibson. Hrá na nich niekto popový? Neviem vám povedať, ale tí dobristi. Alebo Dobro je dneska súčasťou nástrojov špeciálne venujúcich sa country. Je to symbol country hudby. A toto sú zaujímavé fotky. To sú bratia Dopierovci, ale už v takom pokročilom veku. Nie sú to bratia, to je stále John Dopiera. A tieto fotografie, ktoré sú na konci výstavy, odfotil syn Jána Dopieru, čiže Johna Dopieru v Amerike. A je tam John Dopiera v jeho saku. Je to jediná fotka Dopieru v saku. Neznášal sako, syn mu dal sako a odfotil... Vyzerá taký namrzený na tých fotkách. Áno, odfotil vlastne s dvomi nástrojmi, ktoré vytvoril on a s dvomi nástrojmi, ktoré vytvoril už nebohý Rudy. Na konci by som akože povedal veľmi dôležitú vec. U nás v múzeu, teda máme veľkú časť pozostalostí tých nástrojov, ktoré sa vyrábali pod vedením už Johna Dopieru v tej firme Rezofonic Guitars, čiže jeho učni už vyrábali tieto nástroje. Máme jeden nástroj, ktorý vyrobil Rudy Dopiera
A sú tieto vo vitrínach? Áno, v tých vitrínach. A na múzejnej budove v Dolnej Krúpej máme pamätnú tabulu, ktorá bola odhalená. A takisto je pamätná tabula v Šaštinoch stráže, kde sa vlastne